Dobrý deň, milí priatelia. V tomto videu vám vysvetlím, akým spôsobom skonštruujeme úsečku, ktorá má nejakú takúto dĺžku, ktorá je vyjadrená iracionálnym číslom, to znamená číslom pod odmocninou, ktoré sa teda nedá pekne odmocniť, a chceli by sme na to využiť Pythagorovú vetu. V rámci Pythagorovej vety my vieme, že tá Pythagorová veta má nejaký takýto tvar, c na druhú sa rovná a na druhú plus b na druhú, kde práve toto c na druhú v našom prípade, keď ja som tu napísal a, b, tak ja to dám radšej takto, aby v tom každý videl, že teda o čo pôjde, že chceme teda skonštruovať niečo takéto. Čiže, čo by som s tým mal robiť? Ja v podstate potrebujem zistiť, aké rozmery odvesien má ten daný pravouhlý trojuholník. To by som si zvládol narysovať a potom tá dĺžka prepony pre mňa bude práve vyjadrená týmto čísielkom. Čiže ak by som si sem dosadil do toho vzťahu odmocnina späť, viem, že je 5, rovná sa a na druhú plus b na druhú. A ja v podstate potrebujem uhádnuť, že akú hodnotu má to moje a b. Čiže inak povedané, aké rozmery by mal mať ten pravouhlý trojuholník. No, keďže tu mám 5, tak pre mňa najjednoduchšie, čo môžem, ako vlastne viem ten súčet 5 vytvoriť pomocou súčtu druhých mocnín dvoch rozličných čísel, tak by bolo pomocou súčtu 2 a 1, že? To potrebujem jednoducho uhádnuť, lebo 2 na druhú plus 1 na druhú, 2 na druhú je 4, 1 na druhú je 1, čiže 5 sa rovná 4 plus 1, to znamená, že 5 sa rovná 5. V našom prípade tento náš trojuholník, ktorý budem rysovať, tak by mal stranu A rovnú 2 nejakým centimetrom a stranu B by mal rovnú 1 centimetru. Ak by som to ešte teda dopísal všade tie centimetre. Takže ako by som na to išiel? Veľmi jednoducho. Zostrojil by som si úsečku, ktorá má 2 cm. Zobral by som pravítko s ryskou, zostrojil by som kolmicu, táto úsečka by mala dĺžku 1 cm, vznikli by mi tu nejaké body C a B a pokiaľ tie dva body A, B spojím, tak táto úsečka, táto naša prepona bude mať dĺžku odmocninu z 5. Čiže tá úloha je síce konštrukčná, lenže my k tomu ešte samozrejme si potrebujeme zistiť, aké rozmery odvesien má ten daný pravouhlý trojuholník. A to môžem uhádnuť. Hej, nebudú to vždy takéto jednoduché číselka, niekedy budú aj trošku väčšie, hej, ako napríklad už tu, kde vidím odmocninu z 13. Ale je to o tom, že následne si narysujete tie dve odvesny a úsečka AB v našom prípade bude tá prepona. Ideme na tú odmocninu z 13. Zase viem, že Pythagorová veta v tomto tvare by mala určite platiť. Čiže odmocnina z 13 na druhú je 13, rovná sa a na druhú plus b na druhú. A zase potrebujem uhádnuť Ačko a Bčko. No tak keby Ačko bolo 1, tak Bčko by muselo byť, alebo teda B na druhú by muselo byť 12, že to teda nič moc. Keby strana A bola 2, tak 2 na druhú je 4, 13 minus 4 je 9. A to viem nájsť Bčko, lebo odmocnina z 9 je 3. Takže tie rozmery toho trojuholníka by mohli byť 2 a 3, lebo 2 na druhú je 4, 3 na druhú je 9. A krásne vidím, že to sedí. Takže teraz som trošku dlhšie možno rozmýšľal nad tým, aké dĺžky by mali mať tie jednotlivé odvesny. Zase pokiaľ sem dopíšem centimetre, tak Ačko môžem si vybrať, že by boli napríklad 2 cm, Bčko by boli 3 cm. No a tá naša prepona, táto úsečka, ktorú by som narysoval, tak bude mať tú dĺžku odmocninu z 13. Čiže jednoducho 2 cm by mala táto úsečka, povedzme CA napríklad. Pravítko s ryskou, zostrojím 3 cm úsečku CB, označím, že tu je B, toto má 3 cm. 3 na druhú je 9, 2 na druhú je 4, 9 plus 4 je 13, takže keď spojím body A a B, tak táto úsečka, ktorú tu máme, tak má dĺžku odmocninu z 13 cm. Takže tak, tento spôsob v rámci toho, aby sme zistili vôbec, aké tie rozmery má pravouhlý trojuholník, je tam veľmi potrebný. Takže keď už zistíš, o čo by sa malo jednať, tak tá konštrukcia samotnej úsečky už je potom veľmi jednoduchá. Ďakujem vám za pozornosť. Zároveň vás pozývam ešte na ďalšie videjko, v ktorom budem riešiť nejaké príkladíky. Takže keď chceš, potvrď si odber, aby ti prišlo aj upozornenie. Maj sa pekne, nech sa ti darí. Ahoj.